Festival slovenskih ljudovih pjesni v prednjese djeti i rozpjevane klenoti v Kovačici pred 30. rokmi založili učitelj hudbi Pavel Njemček, a hudobnik Ivan Babka. Podujaću se potrilo preko na djeťaške roki, a zotrvać do dnes. Žijaci Základnej školi mladih pokoljenji každoročnje suđažja v interpretaciji slovenskih ljudovih pjesni. Ti najljepši z tohto kvalifikačnega festivalu se umjesnjuju do finale festivalu rozpjevane klenoti, na ktorom se okrem kovačickih predstavuju aj solisti z inih slovenskih osad Vojvodini. Dom kulturi 3. oktobra v Kovačici pri priležitosti oslav 220. výročia prihodu Slovakov do Kovačice, a pri priležitosti 30 rokov od založenja spomínaného festivalu usporiadal celovečerný program, v rámci ktorého vystúpili víťazky prvých 20 ročníkov kovačickej časti festivalu Rozpievané klenoty. Ja to mám v hlave už dávno, že tých 30 rokov, takže by sme pozornali sme do vena aj inštitúcie Domu kultúry, aj sami oni medzi sebou, keď som oslovil 3-4 ženy, tak už aj hneď začali Želio Bartoš mi vybral všetky tie vútaje a aj hneď každý rok som mal tam až 90 spevákov, ale my brali do úvahy že prvých 20 rokov aj tak prvý, druhý, niektorí nechceli spievať a tak ďalej, ale nebolo tých veľa, to boli len 3-4, niekoľkých máme zahraničí, ktorí nemohli, ale celkom som spokojný s týmto výkonom. Mne osobne sa veľmi, veľmi páčila, aj pocity boli akože sme sa znovu vrátili do mladosti, lebo ja som na tomto festivale vystupovala, som mala 14 rokov, takže už je to veľa rokov za nami. Ako solistka som nevystupovala vyše 15 rokov, ostatný raz bolo v 2002-2003 možno v Pivnickom poli, takže bolo to také, no, plné trémy, čudné, nejaké divné, ale časom, ako sme sa stretávali, nám to bolo milšie a milšie. Cvičili sme vo nejakých 2 mesiace. 2-3 mesiace najviac, raz do týždňa, a takže tie sprety, čo spievali, vlastne, to bolo vlastne nácik, tak sme najedúci. Troška sme aj vokalize, tie hlasy, rozpievali do hlasivky, ale najedúci podal sme niektoré pesne, keď som to videl, že im to ide, tak som aj ja bol spokojný a jený, že dáme to do programu. Počas 3 ročí na festivale sa predstavilo veľké množstvo účastníkov a pre niektorých bola táto hudobná súťaž odrazovým mostíkom v ich spevackej kariére. Program bol revuálneho charakteru a za sprievodu Slovenského ľudového orchestra vystúpilo 12 solistiek. Pracovný elán si privolal i ďalšiu ideju, aby zhromaždené účastníčky pokračovali spievať v rámci spevackej skupiny. Oni sami niekoľko žien tam iniciujú, že by bolo pekne, že by sa to obdržalo, že by, lebo predsa je tu esencia, alebo to znamená každého roku, ročníku 2-3-4 najlepšie. Veľa raz sa ukradne spevokole alebo chóre, alebo kde, že dieťa, dve, chlap, žena aj starších, že s menším kapacitným sluchom, a tutoká, ak neporečím, toto je čistota. Jedino, že sa nie rozospievanie, sú niektoré, ktoré spievali možno aj niekoľko, tak ako, že boli aktívne speváčky, ale viac ako pola neboli aktívne. Ja som sa oduševnil, keď som videl také, že nespievala 20 rokov a išlo to tak bez problému. Veľmi pozdravujem toto, takéto manifestácie, aby som bola rada, aby ich bolo čoraz viac. Každý program, každý projekt, ktorý je zameraný na to, aby sa zjavili speváci, spievali ľudové piesne, normálne, že má veľkú hodnotu, veľmi veľkú, pretože zachovanie našej tradície vlastne by mal byť našim hlavným cieľom, preniesť to aj deťom. Takže čoraz viac takýchto programov, to je len lepšie. Na koncerte vystúpili i dve základoškoláčky, solistky Katarína a Lucia Válovcové, a hostky večierka boli Anna Ďurišová, kovačičanka, víťazka posledného banátskeho festivalu v Padine, a Martin Agarská z Boľoviec, vlanejšia víťazka festivalu Stretnutie v Pivnickom poli. Spoluprácu v organizácii tohto skvelého umeleckého zážitku pre početné publikum poskytla Základná škola mladých pokolení v Kovačici, ako i ženský spolok Kovačica.